Vítame vás na majstrovstvá Slovenska v presnosti Pristatia. Vlastne druhý rok sa konajú tu na Očovej. Zatiaľ máme také horšie podmienky, celkom nás fúka vietor, okolo 8 metrov, čo znamená, že športovci musia ostať na zemi a čakať, kým sa ten vietor neutíši troška. Skače sa z 1000 metrov na molitánové doskočisko, ktoré je umiestnené vzadu na konci letiska. A na molitánovom doskočisku je umiestnená elektronická placka o priemer 16 cm, kde sa vlastne merajú tie výsledky. Každý športovec by tam mal sa trafiť petou, na ktoré majú špeciálne upravené tenisky a vlastne absolútny stred a najlepší výsledok je, keď sa športovcovi podarí trafiť 2 cm krúžok. Vlastne na presun sa používajú špeciálne padaky, ktoré sú vlastne veľké plochy, je to najstaršia disciplína v paraštizme, preto sa na to používajú ešte také staršie konštrukcie toho padaku. Chcem vám veľmi pekne poďakovať za vašu hojnú účasť na tejto súťaži a za to, že ste vydržali toto hrozné počasie, čo teda mne robilo veľký problém o 6. vstať. Takže máte pochvalu, ďakujeme a tešíme sa na budúci rok. Miesto obsadilo družstvo v zložení Jan Vrbický, Pavol Urban. Jano, nemusíš skrývať. Hej, ešte ono zabudol si skrývať. Majstrami Slovenska v súťaži družstiev sa stávajú Tomáš Marcinek, Peter Jakuba. A majstrom Slovenska v disciplíne presnosť pristáte sa stáva Tomáš Marcinek. Poprosím štátneho trénera. Keď bude revať?